Tak, zdravíme vás, vážení a milí. Já vám představuji vzácného hosta, Andrej Masaryk. A abych tě tak nějak představil, lesník, hajný, znalec přírody, a protože jsi byl i na našich hlubinných terapiích, tak nejenom proto, že jsi byl na hlubinných terapiích, ale děláš všechno možné, co je alternativní. A ty jsi mi napsal několik SMSek, takových krásných SMSek, proto jsme si tě pozvali. A já tě představím ještě s touhle zprávou, kterou jsi mi napsal. Můj životný štýl je výsledok uvědomění si toho, že nemůžem upadat a cesta zpět neexistuje. Základnou zručností je pre mňa vědět sa v každej situaci postarať sám o seba a nebýt na pospas nikomu a ničomu. Ak by som to mal nejak popísať, tak mojím hlavním cieľom je byť kvalitnejšia verzia samého seba. Chlap, ktorý žije v rovnováhe so svojím cítením a nekoná nič, čím by si podrážal nohy. Toto je krásně řečeno. Jo. Podrážat nohy, takže to je ten posvátný prostor, který si hlídáš v sobě a toho si velmi vážím. Uvědomění, že prebytok všetkých nesmyslov, čo dnešní svět ponúka, nás zavrhuje do pohodlia, lenivosti a úpadku. Bol popud vzdať sa všetkých slabostí. Toto je dobře řečeno. Vzdát se všech slabostí. Hezky. Převziať zodpovědnost sám za seba. Neostalo mi nič, len nahá podstata sebe samého, s kterou pracujem. Zdravie alebo zdravé tělo je jediný prostředok, který mi umožňuje zažít tuto hru s názvom život. Perfektní. Viem, že ak zachovám vnútornú čistotu a kondícia tela je udržovaná v najlepšom možnom stave, tak ma to ladí na vyššiu frekvenciu, v ktorém som pripravený prijímať daleko silnejšie energie světla a pritahovať do života silné bytosti, ako například ty. To zase, pardon, nás nemusíš želať, ale jako pěkné, snažíme se vzájemně pomáhat, to je bez ega, pěkně. Keď sa v životě různé strachy a pochybnosti snažili získat moc nado mnou, bol tréning s vlastným telom to, čo som mal vždy pri seba a kam sa upriamovala moja pozornosť. Mnohokrát som nevedel, ako a kam ďalej v živote. To si můžeme potom taky říct, jak si nevěděl, že co a jak dál, že ale říkáš, když vlastní silou, jo, pěkný. Vo svojom životě. Věděl som však, že budem trénovat, nech sú okolnosti už akékoľvek. Viem, že som tým poslal mysel do autu. Pekne. Mysel do autu. Nakoľko tréninky a každodenný pobyt a práca v lese ju vyčerpali, že neostala energia ani myslet. Za tie roky mám v cvičení systém, ako telo učiť sa adaptovať bez toho, aby som ho ničil. Každým dňom, týždňom, mesiacom a rokom tréninky, cvičenie, beh, fyzická práca udržovali a udržovajú moju mysel sústredenú a čistú. Prešli dlhé roky a systematicky to budovalo a neustále buduje sebedisciplínu, o ktorú sa opieram a využívam aj v iných oblastiach života. Viem, že som pripravený ísť ďalej. Tu sú veci, pocity, ktoré ma šli hlavou už dlhšie. A rád sa porozprávam aj o samotnom tréningu, čistej strave, čomkoľvek, čo navrhneš. Slovenština, no, ale v pohode, učím sa. Toto by aj stačilo, pokiaľ tu už. Včera som videl perfektný dokument, v ktorom ukazovali najstarších ľudí, to si také řekneme, ktorí ešte v Rusku. Tak, to si řekneme, je to pěkné, jo, mně se to líbí. Co se týká stravy tréninku, řekni mi něco o napřed. Začneme tvojí stravou. Najprv sa teda pozdravím. Zdravím všetkých Hradkových poslucháčov, divákov, sledujúcich. Ahoj. Čau. No a neviem, bolo to moc dlhé, ale to slovo alternatíva, to je také, že dneska vlastne je hovorené alternatíva viac menej tomu, čo je normálne. Že to, čo je nejakým spôsobom prirodzené, tak ľudia si dajú tomu nálepku, to je zdravý životný štýl, to je bio, to je alternatíva, ale ja to tak neberiem, lebo to, čo robím, tak v podstate je pre mňa úplne normálne a že
to, čo je navokol, je pre mňa choré. Takže beriem to tak, že to je skôr normálne. Že vrácať sa k tej normálnosti, ako byť nejaký alternatív, lebo to je také až pohoršujúce slovo teraz. Už mudlané slovo. Už áno. Už mudlané slovo. Dobře. Už to tomu takú nálepku dali, no. A to se tak děje, no, že se to obrací tak nějak. Dobře, ale tej strave. je to všeobecný pojem, tak používáme. Takže ta strava, jak ta strava u tebe? To je tiež taká genéza. Keď teraz idem do obchodu, nejakého supermarketu alebo tak viac menej tam človek nenájde nič, čo by nejakým spôsobom prástlo v okolí alebo to žilo. Všetko sú to len spracované potraviny, výrobky, ktorých cieľom je v tom regáli vydržať a nie nejako človeku pomôcť alebo dať mu nejakú tú výživu. Takže ja som mal tiež v mladosti rôzne problémy. Ako jednak bol som slabý, taký neduživý, mal som problémy s pohybovým aparátom, mal som problémy s chrbticou, kĺbami, no a taktiež rôzne kožné problémy. Ja som tomu nevedel prísť na koreň, až ten čas mi tak ukázal, že... Promiň, ešte v ktorém roce, jak dlouho to trvalo, tá slabosť? Ja už tak si pamätám ešte niekedy, keď som mal 12, 13, ako som tak prudko narastol, som bol furt malý a keď som narastol, tak zrazu som bol, jednu nohu som mal 2,5 cm kratšiu, som krýval a doktori mi dali do topánky podložku, že to je paráda, tak ty to vylieči a to je všetko. Mal som rôzne problémy, taktiež kožné a exémy, takéto veci. Takže jediný, čo bolo, tak dali mi mastičku, ale na stravu som nikto nepozrel. A to bol dlhý čas, prešiel, až keď som potom už bol na vysokej škole. Som študoval lesníctvo, zoológiu a takéto prírodné vedy. A tam ma tak zaujalo, že aký veľký vplyv má tá strava napríklad na zvieratá. Také zaujímavé veci tam boli s jeleňmi, ktorí mali dobrú genetiku, ale mali zlú stravu a boli v zlých podmienkach. A tí jeleni ostali slabí. A pokiaľ boli tí istí jeleni v dobrých podmienkach, tak tí jeleni mali silné parožia, dokázali využiť svoj genetický potenciál a takto som sa nejako tak dokopal k tomu, že to bude aj s ľuďmi. Jo, to je super. A vedel som, že pre mňa bol nezmysel mať zubný kas, lebo to som vedel, že zvieratám v prírode sa zuby nekazia. Ale zvieratám, ktoré chovajú ľudia a krmia ich tým, čo im krmia, tak sa kazia zuby. Čiže v prírode existuje len to, že to zviera si zub zoderie, ale nepokazí sa mu. A toto isté aj s ľuďmi, že neskôr sa komu taká dostala kniha do rúk od Westona Pricea, ktorý bol zubár a ešte v 20. rokoch on cestoval po svete a hľadal rôzne izolované kmene, ktoré žili mimo tú už modernú civilizáciu a ktoré boli do vysokého veku veľmi zdravé a nevykazovali žiadne známky degenerácie. Tí ľudia sa dožívali vysokého veku a s tým, že keď aj našli lebky tých mŕtvych, tak nemali pokazené zuby. A ľudia, čo žili už v tej priemyselnej spoločnosti, v tých mestách, tak sa zuby kazili. A tento doktor, on prišiel na také pojitko tým, že tá strava, ktorú konzumujú, tá rafinovaná, tá zbavená tých živín, skrátka tých ľudí demineralizuje. A demineralizuje na úrovni toho, že vyťahuje z tela tie minerálne látky, alkalické, a prejaví sa to najskôr na zuboch, na kostiach a na orgánoch. Takže si nad tím vším přemýšlel, jak to celé funguje, studoval jsi to? To bolo veľmi dlhé, áno. Takže velký proces a z té slabosti teda a toho studia a tím svým duchem si pozoroval, že bys to mohl teda aplikovat na sobě nějakým způsobem, některé principy. Jak jsi s tím začal vlastně, abys to aplikoval do té praxe? Tam bol podnetý zuby, lebo ja som sa strašne bral zubárov. Že zubárovi som nechcel chodiť. Jo. Mne raz vrtali zuba a to si povedal, že už tam nevkročím. To som bol ešte dieťa. A potom som nebol u zubára veľmi, veľmi dlho. Až neskôr ma začali zuby bolieť a ja som sa už do toho tak zahlbil a už som vedel, čo vo veci, že skrátka ten zubný kas, to je v knihe bolo písané, že to je choroba v tých rokoch 20., že to nemá... Akože zuby boli vždy nejaký dôkaz vitality a zdravia. Už keď brali tých otrokov, tak sa im pozerali na zuby. Dívali sa, áno. Keď kúpujú koňa, tak sa mu pozerú na zuby, lebo tí zuby sú nejaký indikátor tej vnútornej, že to je v rovnováhe to telo. No a tam už som skúšal, testoval a nejakým spôsobom sa mi to podarilo na tých zuboch aj zvrátiť. A dokonca ma to tak potešilo, že som bol aj na rentgene, som si išiel dať spraviť. A zubárka povedala, že
kazy nemáte. A nebol som u zubára vlastne, to som mal 12 naposledy a potom som bol v 32. Takže 20 rokov som tam nebol. 20 rokov si nebyl u zubára. Nie. Jako super. A tá stráva potom, no, zuby boli ako také prvé, ale potom mi išlo, že už som nejakým spôsobom športoval, hýbal sa a vedel som, že A ty klouby, co tě boleli předtím, tak postupně přestali bolet, jo? kĺby bol problém s tým, že bola jedna noha keby kratšia, ak som prudko narastol, no a to telo, nakoľko malo jednu nohu kratšiu, druhú dlhšiu, tak spôsobilo to, že sa chrbtica vykrivila, aby vlastne narovnala tú disbalanciu, ktorá existovala. No a to si pamätám, že som bol u detskej doktorky, ona pozrela, zalomila rukami a že Andrej, že vy budete trpeť ako Kristus Pán na kríži. Dodnes pamätám, že to povedala. A tak keď to povie decku, tak ja som sa nalakal, že no v prdele, že je koniec, že budem krivý, neviem čo. A tedy mi dali tie podložky, ale dali mi nejakých pár cvikov. To som nejako ešte moc necvičil. A potom postupom času, už keď som začal to aj bolieť, že naozaj, už som cítil, že už som aj krivý, aj pajdám, tak som začal niečo so sebou robiť. Tak som si našiel, a to bola dlhá cesta, pokým som prišiel k tomu, že vlastne nepotrebuje nič okrem možno hrazdy a to je všetko. Takže si začal postupně cvičit s hrazdou a... No s hrazdou nie, lebo som bol tak slabý, že som ani zip nespravil, takže až postupne to išlo. No já jsem viděl, co jsi dokázal, jako na hrazdě. To dáme, to zařadíme, ty mi pošleš videa, zařadíme, co dokážeš dělat na hrazdě dneska, jo. Takže ty vlastně dokážeš do sporu se dostat, jo, což je velmi těžké a obtížné. A ty z takové slabosti se dostal do takové síly, že dokážeš toto věci. A viděl jsem, kolik uděláš přítahů poctivých. To je 15, já jsem viděl 15. takých striktných. Ale to je striktní, to jsou 15, takže rychlých by si udělal třeba 30, jo, rychlých, jo. A to už je raketa, udělat 30 přítahů. Tak ale tá hrazda tiež to nebolo, že robiť nejakú akrobáciu alebo takéto veci. To ma ani nezaujíma nejakým spôsobom, len viem, že aj tá východná medicína, tá tradičná čínska, tak ona lieči len čisto visom tých ľudí a že tá chrbtica, ako väčšinu dňu len sedíme, sme zhrbení, predklonení, Vysíš, áno. tak tá kompresia tých platničiek, alebo keď ľudia veľa sedia za volantom v kanceláriách, takže tá hrazda je, že tú chrbticu uvoľní, otvorí a To je super, ano, to je jedna věc, protože já třeba jsem jezdil s kamionem 34 let a dělal jsem s tím Guinnessové rekordy, jo, a nikdo nechápe a ještě dneska můžu dělat silové věci bez tréninku, které v Československu, když jsem to dal na videu, tak to nikdo neudělal, nabízel jsem odměnu na nikdo ze všech siláků a tak dále, jo, takže s tím tělem se dá dělat ledasco a mě u toho pomáhali zase vynikající, jsem to posiloval tím, když jsem jezdil s kamionem mrtvými tahy. Jo? A cvičil jsem aj v Rusku, cvičil jsem na konstrukci, když jsem měl vyložené a byl jsem někde, třeba týden byl mráz, jo? Tak jsem si pořádně oblekl a ručkoval jsem po konstrukci, dělal jsem kliky, dělal jsem dřepy, jo? Běhal jsem, jo? Pak jsem čekal, až uschne pod a do těch minus 16 jsem se osprchoval, nebo polil kanistrem, jako jednou rukou, 12 litrovým kanistrem jsem se polil, jo? s naftou. S vodou do minus 16, jo? Do minus 16, jak už bylo víc, už to nebylo tak jako, ale dá se i víc, jako, ale tak na pohodu do minus 16 stupňů. Vím, že jsem to měl vyzkoušené, protože při minus 16 mě zavrzalo topení, protože tam housne nafta a ta hadička neprochází. Jasne. Proto bych se nemohl nějak zahřát, takže tam jsem to dělal do minus 16. Kdyby mě šlo topení, tak to dělám i do 25-30, jo, ale to topení potom nefungovalo. Ale to, já se vrátím, to je jenom tak na okraj. Ale ja som ťa našiel práve tak, že ja som pozeral nejaké videá o nejakých silákoch a tam si vyskočil ty, takže ja som ťa nepoznal ani ako nejaký liečiteľ, alebo čo týka... Ale přes činky, ale športovce, hej. A akože ja som tak s tým športom, že v podstate pre mňa nejaký šport, že je to o pár pohyboch, keď chce niekto robiť niečo na profi úrovni, tak skrátka je to zamerané úzko, veľmi úzko zamerané, ale pre to zdravie tam treba rozmanitosť tých pohybov a zas nedá sa byť všetkom dobrý a vytvorím si aspoň nejakú taký... Pre mňa je to cvičenie vlastne budovanie odolnosti a zdatnosti. Že dneska, keď je to fitness, niekto povie, to sú všetko nezmysly úplne, absolútne. A tá fitness to kedysi znamenalo zdatnosť. Byť zdatný, že sa vyťahnem, skočím, zabehnem, že som zdravý. Asi na čerstvém vzduchu. Jo, ty vlastně cvičíš na čerstvém vzduchu. Viac menej vonku, keď vrší, tak vnútri. A říkáš o rozmanitost pohybu, si říkal. To jsem zaznamenal, je to velmi důležité, rozmanitost pohybu, jo, protože ono vlastně, když je rozmanitost pohybu, tak ty svalové vlákna se
přizpůsobují a nejsou schopné se rychle přizpůsobit rozmanitosti, proto se velmi zdatně aktivují a perfektně spevňují kostní tkáň, vazy, šlachy, upony ze všech různých směrů, aby tu konstrukci správně vyváženě udržovali. Toto je rozmanitost pohybu, to je velmi důležité, jo, tyhle dvě slova. Takže to se mi líbí na tobě. No a ty si nejenom, že si dělal tohleto nářadí a cvičíš na tom nářadí, v ruštině se to řekne turniket, jo. Takže vlastně Rusové jsou v tom velmi zdatní tady v těch turniketech a ty vlastně postupuješ podobným způsobem. A nedávno, když hovoříme o tom sportu, ty nedávno si prošel nějakou soutěž se závažím 50 kg. Jak to vlastně probíhalo? To bola taká vynáška, vlastne vysokohorská, z toho, že Šerpov sen, to bolo v Trenčine a to bolo 50... Jako podle těch šerpů. Podľa šerpov, ale boli to klasické cross, no ako majú nosiči v Tatrách, na ktorých bolo naložených 50 kg a v podstate to nebola vynáška v tom pravom zmysle, že sa ide nejakú chatu, ale bol to šprint do strmých schodov. A kolik těch schodů asi bylo? To bolo vyše 100, ja neviem, tak viem, že Takže sprint víc jak 100 schodů s 50-kilovým závažím. No a väčšinou sa tam zúčastňujú ako rekord, držia tam tí spierači z Dukly a takíto chlapi a to všetko doma 100 kg, tak pre toho 50 nič, ale ja som niesol 3/4 svojej váhy. Tak som to chcel len skúsiť, že uvidíme, čo to povie a... Tak počkej, ještě než si došel k té soutěži, ty jsi nějak na to trénoval, jako po těch schodech, nebo... Tí tréningy neboli, nie, ja väčšinou udržujem sa nejakým spôsobom a viem, že keď to malo byť, tak 2 týždne predtým som priateľku vyniesol asi 5 razy hore schodmi a som si povedal, že... Přítelkyni na zádech jsi měl nějak přivázanou, nebo jsi ji držel rukama? Na koňa. Tak som ju vyniesol, no a s ňou bol dobrý čas a hovorím si, však keď to bude pod minútu, tak to bude dobrý výsledok a ja som si veril, no, ale... Takže kdyby to bylo pod minutu 60 kilama, váží 60 přítelky, jo? Váži menej, ale keď je naobliekaná, ešte má ruksak na chrbáte, tak... Ještě tak máš 60. No a takže podle toho si jako testoval těch 14 dní před soutěží, že bys mohl, kdyby to bylo pod minutu, tak bys mohl být eventuálně na medaili první? Nebo tie roky predtým boli také, že 55 sekúnd už bola väčšinou nejaká medaila a tí čas sa stále zlepšujú, tam chodia stále nadúpanejší borci a stále silnejší, takže teraz to už behajú už 40 sekúnd a sú hore. To už jsou přímo ty tréninky. Hej. A ty jsi to vyšel za jak dlouho? Nebo jak to probíhalo po těch schodech? No, som to napálil. Ešte ten chlapík, čo meral medzičas, hovoril, že toto bude perfektný čas. No a keď povedal, že pridaj, tak... On vedle tebe běžel jako... A on ako dopomoc, lebo ten súd, on keď dostane balans, tak to tam smrdí nejakým prúserom, že sa niekto prekocí a môže nejak je to si strme, uvížiť, hej. Ako, no. No a schody, no. Ešte som tak v 3/4 viem, že bol nejaký schod 80, tak som išiel šprintom hore a povedal, že ešte pridaj a bude to perfektné umiestnenie, ale nebolo z čoho, to sa tuhnú nohy skrátka, ja som dostal balans, ma tam rozkývalo a ja som skoro padol, som tak chytil, ale som to nejako predýchal a som to ešte dobehol v tej minúte. Ale bolo to prvý raz, bola to skúsenosť a viem, že... A příště pôjdeš zás? No, keď budem trénovať, tak pôjdem na to. Akože, keby špecificky na to, tak by som išiel, uvidím. Super. Ale není to ako, že by som to robil pre nejakú, že to je môj nejaký šport, alebo tak to len... Ale tak ako zábavu pro radosť. No, skrz také spestrenie. Spestrení, prima, parta. Jo. Tak, ako bol tam taký silný športový duch. A motivace byla vlastně, tady je motivace těch šerpů ze Slovenska, protože šerpové u vás na Slovensku máte raritu, to, že šerpové tam nesmí vrtulník do Vysokých Tater, tak jako v Alpách a všude, aby si drželi tu čistotu. A vlastně všechny vynášky musí provádět šerpové, takže je tam Viktor Beránek, že? Ten má tuším chatu pod Rysmi. Pod Rysmi, Kulanga, který zahynul, spadl a ještě tam... Laco Petráš. Ten má kolik roků? Buď má do 80 už. 80 a furt nosí. Stále nosia všetci. Všichni nosí, 80 a všichni nosí. A kolik on přijde v 80 letech? Kolik nosí? Víš, kolik nosí? Oni dajú, že viem, že natočil Palo Barabáš taký film a sa to volá, že Sloboda pod nákladom. Je to 2-3 roky staré a všetci títo starí páni sú tam v tom dokumente a stále nosia. A hovorí ešte ten taký český prízvuk. Nevím.
taký sivý, prvé nosy povedal, zabudol som mi to vypadlo. Viktor Beránek? Viktor Beránek hovorí, že to je, jak kdyby ich nenosil, tak to já zdechnu. Jo, já si vzpomínám teda, že on říkal, že když si měl první vynášku, já nevím, v 68. roce, a že říkal, že to teda dělat nebude, že prostě byl úplně zbytej a nakonec měl několik tisíc, má dneska několik tisíc vynášek. Dovedeme si představit, ani nedovedeme si představit, kolik tun to muselo být. A já si vzpomínám, když jsem ho viděl on má dneska kolem 70 let. Všetci majú 70 plus. No a já si vzpomínám, když měl nějakých 58, já jsem s ním viděl dokument a říkali, že všichni jeho známí mu říkali, ježíš, klouby, ty budeš trpět na klouby, ty budeš mít zrasované klouby a když byl ještě mladší teda, jo, než 58, jo, to říkal v 58, podával toto svědectví a hovořil o tom, že všichni, co mi to říkali, tak dneska nemůžou na klouby a já furt můžu. A dneska má 70 a nohy má jak sloupy a vynese si ještě líže navrch, jo, s tou vynáškou a dole si to slalomem sjede. Takže tam je výborná, vynikající věc, kdy ty hory, vlastně jak ty tektonické desky a Tatry jsou nejsilnější tady v Československu na sílu energetickou, takže ty tektonické desky, jak vyvěrají, tak proto je tam ta největší síla a je tam mnoho minerálu. A oni jak dýchají kolem těch skal, tak oni vlastně mineralizují přes plíce, jo, velmi jemně mineralizují přes plíce stopové prvky, jo, a minerály. Takže perfektně svoji krev, omlazování těla a tak dále. Proto oni dokážou tyto věci, proto doporučujeme, choďte do hor. Jo. Hory jsou velmi léčivé, ale problém je, že třeba čas od času, když neznají, jak hostit ducha hory, jo, já třeba pohostím svoje předky, aby to předali duchu hory, aby nebyl žádný problém. Proto hora si čas od času vezme nějakou oběť. Jo, duch hory si vezme nějakou oběť. Proto je třeba hostit, oni to neznají, jakým způsobem hostit, nejsou napojeni. To v dávných dobách všechno tady tohle bylo. Tyhle tradice tady byly. Jo, aby nedošlo k vážnému problému s duchem hory. Jo, protože my vlastně jenom pořád bereme z ducha hory, pořád od někud bereme, ale nic nedáme. A tady je potřeba hostit ducha hory, aby jsme mohli mít volný průběh, my tomu říkáme bílé cesty, jo, takže pohostit ducha hory na bílé cesty, aby nebyl žádný problém. Jo. A hlavne zladiť sa aj s tou silou tých kopcov. Tak a to je druhá věc, sladit se s tím, jo, sladit se. Na tých nosičoch tam je pekne vidno to, že to ľudské telo skrátka je stvorené k pohybu a že tam je jedna vec, adaptácia, a že keď tí chlapi začnú nosiť 20, tak nosia 70 a budú aj v 80. A toto isté aj kamarát sa vrátil nedávno z Himalají, boli na Manaslu a hovoril, že tam boli tam šerpovia a boli tam ako normálne u nás babky z dediny, že ona v šlapkách niesla hore. Tiež obrovský náklad. Ale tí ľudia skrátka sa tomu tak prispôsobili a adaptovali, že ten človek, čo nerobí nič, ten upadne skôr ako tento. A tam je taká zaujímavá vec, že to o tej rozmanitosti pohybu a tak, že napríklad gymnasti alebo nejakí aj títo nosiči, aj ten Kulanga, viem, že ho skúmali tí Japonci, oni zistili, že títo ľudia, čo manipulujú pod vysokým tlakom, tak majú veľkú hustotu kosti. Tam nastáva tá osteogenéza a tam sa tvorí kostné tkanivo. Tak. A preto aj ja, čo akože nejakým spôsobom cvičím, tak viem, že toto je najväčšia prevencia aj voči osteoporóze. Ale víc je důležité, právě, že oni jak zatěžují kosti, tak to zatěžují v čistém prostředí, kde mineralizují všechno. My tyhle techniky děláme třeba v sálech jiným způsobem. Jo? Kdybychom to ještě dělali v horách, je to neuvěřitelná raketa. Proto ta kostní tkáň, jak se nahušťuje, když tam Japonci byli na Slovensku a viděli, že on má, myslím, rekord 220 kg na zámkovskou chatu. Ona není vysoko nějak, ale 220 kg, což má rekord. Což je strašná váha. To byl trojnásobek jeho váhy. Trojnásobek jeho váhy vynesl. 220 kg a teďka si vezmeme, že Kulanga, když ho viděli teda Japonci, tak ho někdo pozval do Japonska, nějak mu zaplatili letenku a tam ho zkoumali lékaři. A říkali, že ty kosti a kloubí má tak, jako kdyby byl 20-letý mladík. Jo? Presne. Takže toto je s tou silou hory a s tou čistotou toho prostředí. To prostredie čisté a ta čistá strava to... A čistí emoce. Jo, proto oni říkají šerpové, máš psychický problém, nalož si pořádně. Máš fyzický problém, nalož si málo. Ale to je presne o tom, že človek, keď takto aj nesie niečo ťažké
alebo je v tých horách, tak sa sústredí na každý krok, že tam tá mysel nemá šancu Tak, vstúpiť přesně. do toho procesu. A tam je důležité vlastně, že není dobré, aby lidi zdravili vůbec z toho šerpu. Jo, když ten šerpa jde, on se dívá dolů. Je ponorení do A seba. to ruší. Každý pozdrav, ahoj, nebo něco ahoj, to ruší z toho konceptu, z toho soustředění. Takže není dobré vůbec s ním mluvit a vůbec, když uvidíte šerpu v horách, prosím vás, vůbec ho nerušte. Jo? Můžete projít v klidu kolem něho, ale nerušte ho, nezdravte ho. On se musí soustředit na svůj krok a na celou výnášku tam i zpět. I když se stupuje dolů, tak pořád se soustředí, aby nabral energii zase, až půjde s další vynáškou. Takže proto se dívá, on se dívá na svůj každý krok, protože kdyby se díval takhle přímo, tak ta vzdálenost ho odrazuje jistým způsobem. Takže ten krok je jako blíž k tomu cíli, ke každým krokem. Je to velmi zajímavé. Jo? Takže někteří, kdo si to tam zkoušeli vynést 50 kg, tak to je strašná raketa. Jo. Tam ide o to odhodiť to ego, tam ide to bezpečí odniesť z bodu A do bodu B a hlavne je to o tom, Ale že... ten pocit. Ten pocit je úžasný, co všechno se děje v krvi. Ta euforie, jo, když to vynese, je to úžasné uvolnění. Já to znám, jo, z těch hor, protože jsem pořád chodil po horách dříve. Měl jsem období, kdy jsem stále po horách a třeba rychlou chůzí nebo tréninkem, jo. Takže vím, že ten pocit je úžasný. A zvlášť v těch Tatrách. Tatry miluju. Jo. Takže čím vyššie, tým zaujímavejšie. Takže super. No a ještě mimo jiné vlastně s tím sportem zajímá tě dlouhověkost. Co by si k té dlouhověkosti řekl? No to je presne to, čo napríklad títo nosiči majú, že tým pohybom každodenným v tom prostredí čistom, tak sa to telo adaptuje na túto prácu, námahu a tak rýchlo nedegeneruje. Skrátka, A ty buňky se nahušťujú a čistí zároveň. je to tak, že my tu máme ohromnú hojnosť, prebytok všetkého a tým, ako lenivieme, ako aj väčšina mojich rovesníkov a tak, ako aj ja sám, že neustále je potreba vystupovať z tej komfortnej zóny na to, aby som neupadal. Že pokiaľ si ja držím nejaký komfort, tak to je taká pýcha, lebo je mi dobre. Říkáš to dobře. Je mi dobre a není som ochotný spraviť nič navyše, ale budem sa sťažovať, že ma bolí tamto, toto, hen taký problém, ale keď poviem aj niekomu, že počak, ideme behať, ideme cvičiť, alebo nejeď stále, tak som zlý, lebo poviem, že to je jednoduché, no, ale je jednoduché, ale to ťažké. Takže víc z té komfortní zóny, to je důležité. Tam je to... No, som chcel ešte povedať tej dlhovekosti, že to je taká vec, ktorú sa zaujímam taktiež už dlhú dobu a v podstate nedávno som videl pekný dokument, kde boli zdokumentovaní ešte v nejakých 70. rokoch v Rusku ľudia, ktorí mali 150 a vyššie rokov. Že dneska existujú na svete nejaké tie modré zóny, Blue Zones, kde to popísajú, že tam žijú storoční. Mně to říkal i šaman, jo, jak tam žijou 150, jo, v některých těch zónách, ano. Títo centariáni, ako skúma ich veda, čo je na tom také, že prečo žijú a väčšinou zistia to, že žijú v čistom prostredí, majú čistú stravu, veľa sa hýbu. Väčšinou sú to nejakí len chudobní, Sicília, Grécko, nejakí pastieri, Kôls, alebo takto sú vysoko v horách. Tiež čisté prostredie a neustála fyzická námaha. A je taký paradox, že tam, kde je hojno všetkého, aj prebytok, veľká rozmanitosť stravy, tak tí ľudia sa tak nedožívajú. A to aj v dokumente ukázali, že napríklad tá Odesa, že bola veľmi hojná, ale nebola tam taká dlhovekosť ako v Kaukaze alebo v Jakutsku. Že skrátka, na Kavkaze, no. aj tá tvrdosť toho prostredia veľmi pôsobí na tú adaptáciu a na tú húževnatosť tých ľudí, že len tak ľahko nepadnú. A je kopu ľudí, čo prežili koncentračné tábory, že dneska majú 100 rokov a zažili ohromný stres. Keď dneska povie niekto, že nemá stravu alebo takto, ale títo ľudia boli na minime kalórií, prežívali ohromný stres, ale niečo v tom človeku to zocelí a potom je tá životnosť človeka dlouhověká, no. Tam to souvisí ale také s rodem, jo. Tam souvisí také s rodem, protože ty rody vysychají a upadají, takže dneska ta síla není taková, ale vlastní silou můžeme si hodně pomoci. Jo? Len vlastnou. Vlastní silou. A u tebe, počkej, ty máš stránky vlastnousilou.sk, jo? Vlastnousilou.sk, takže kdo bude chtít z diváků, tak doporučujeme, aby se mohli přiučit od Andreje a vycházet z komfortní zóny.
jakým způsobem vlastně ty udržuješ sebedisciplínu a sebepoznání, takže to máš na svých stránkách. A ta komfortní zóna, to je právě z té lenivosti, to je to nejdůležitější, jak z toho vystoupit ven. A to vlastně se snažíme my všichni tak, tímto způsobem. Jo? A je potřeba to dělat v každém věku. Jo? I já jsem vyšel z tolika komfortních zón, jo? A nakonec ve finále komfortní zóna z mého kamionu po 34 letech. Jo? Ale když jsem s něho vycházel a třeba cvičil jsem, tak jsem s něho vycházel na chvíli, ale teď jsem z něho vyšel trvale třeba. Jo? Takže pořád jsem měnil ty komfortní zóny. Jo? Je to potřeba v každém věku se přizpůsobit a vyjít z té komfortní zóny. No, Neustat. Komfort je všetko, že tí ľudia, ak sú obklopení aj tým žrádlom neustálým všetko a pokiaľ aj títo dlhoveky, väčšinou je to tak, že z tých dlhovekých nikto není obezný. A nikto není nejakým spôsobom, že by viedol nejaký sedavý spôsob života. Čiže toto je taká stránka, ktorú každý hľadá nejakú zázračnú pilulku na to, že bude nejaký doplnok alebo nejaká bylina, ale je to... Ale nikdo nepracuje vlastní silou sám na sobě. Vyjít z té komfortní zóny. Je to o tom hýbať sa, no. Proto i když člověk postupuje alternativně, třeba v léčení a chce se dostat z nemocí, musí být z komfortní zóny. V té alternativě. Jo. A tam právě nemůže spolehat, jak říkáš, na tu kouzelnou pilulku. Já právě říkám, kdo se chce léčit alternativně a chce ode mě kouzelnou pilulku, ať ke mně nechodí. Jo. Tam musí byť tá odhodlanie, že ide do toho. Skrátka nie, že skúšam, idem, ale povedať si raz, buchnúť si pesťou, že idem do toho. Oni právě lidé, někteří tomu nevěří, že? Ale to jsou fakta, které se dají ověřit. A někdo má k tomu blíž tím svým duchem jako to chápání, aby nemusel používat žádnou víru, ale znalost. Ano, vím, znalost, pozoruji a vím, že to funguje. Vyzkouším si nějaké věci, ale musím být trpělivý. Někdo chce výsledek za týden, za 14 dní. Já jsem se setkal u chronických nemocí někteří lidé, kteří si zadělávali na to celý život a ještě měli nějaké genetiky z minulosti od svých předků, jo, poškození, tak chtěli výsledek za 14 dní. Jo. Ale ten výsledek je třeba za půl roku, za rok, za 2. Já než jsem se dostal, vlastně, když se u mě spustila generalizovaná systémová sklerodermie, tak základ byl 2,5 let. Mám to v knize celou fotografii, ty jsi viděl, jo, co všechno jsem musel brát a celý, než jsem všechno vrátil, tkáně, klouby, mozkovou tkáň zpátky, jo, vnitřní orgány, jo, prostě všechno v těle, jo, než jsem transformoval 9 let, jo. Ale dá se vytvořit všecko nové, dá se vytvořit nová tkáň, jo, všechno se dá vytvořit, celé tělo se dá vytvořit. Ja som chcel ešte preruším, jak si hovoril o tej tvojej nemoci. Skrátka, že aj tí ľudia, alebo aj ja sám som zistil, že keď telo 20 rokov chradne, 30, a potom si niekto výsledok za pol roka, alebo bude aj v priebehu roka, 2, tak stále to je v tom pomere k tomu, že ten človek toľko rokov chrádol veľmi rýchlo. Že keď si to niekto tak spočíta, že 30 rokov nerobím nič a za rok chcem výsledok, tak je to rýchlo. Alebo je to rychle. Říkáš to dobře. Není to poměr 30 let, ale je to rychle za rok, za 2. Ano, takže je to dokonale. Ale pro ně 2 roky je nepředstavitelné. Takže ten duch to musí pochopit. Jo? On to musí provnímat, ten duch. Jo? Aby se správně napojil na tu mysl a mohla ta mysl s tím duchem tomu porozumět. Nebo prorozumět. No a já se tě zeptám, ty jako lesník se pohybuješ v jaké nadmořské výšce, nebo tam v Tatrách, co tam v lese, co tam poznáváš, když ses učil jako lesník, máš tam stopy medvědů. Ty poznáš podle stopy, poznáš i váhu medvěda. Jak to tam vlastně je odstupňované? Jako jak to vlastně poznáváš, tu váhu toho medvěda? Tak narážíš tam na stopy medvědů? Jasné. Akože u nás v tej lokalite, kde pracujem, tak medvedi sú a není asi toľko ako v iných lokalitách, ako na Podpolaní, Horehroni, alebo... A u nás sú vlastne tie strážovské vrchy a tam je taká jedna oblasť okolo vrchu Klak, tak to je asi, kde je taká najväčšia densita tých medveďov. A sa týka tej stopy, tak zo školy si tak pamätám, že keď je predná laba, tak ten priemer tej prednej laby, keď sa odmerá a je 10 cm, kolik cm? 10 cm, tak má plus minus 100 kg ten medveď. A každý centimetr nad 10 pridáva váhu. Není to priamo úmerne, ale keď už približne. Keď je nejaká laba, čo má 20, tak môže to byť veľký med okolo 200 kg. Aha.
No ale akože u nás, na to, že ja som v nejakej výške 500-600 metrov, to sú nie ešte nejaké kopce, ale tí medvedi sťahujú sa stále nižšie, takže stretávam sa s nimi aj ja. A keď chodím do Veľkej Fatry alebo Kremnický vrchov, Tatier, takže tam je ľahko stretnúť teraz už medveďa. Není to žiadna rarita, že skôr stretnem medveďa niekde v Strahovský vrchol alebo v Kremnický ako diviaka. Takže... A narazíš třeba někdy na roztrhanou zvěř? Áno, medveď väčšinou to príde dokončiť. Zver strhne nejaký vlk. Takže vlci jsou tam? Sú aj vlci u nás. A ty poznáš třeba, když se podíváš na vlastně to zvíře roztrhané, poznáš, jestli je roztrhané vlkem, nebo medvědem, nebo oba dva se podílí, nebo jak to tam? Pokiaľ je tam, že bláto alebo snehová pokrývka, tak podľa stôl by ľahko poznať, čo tam bolo. A väčšinou to strhnú vlci. Keď je nejaká láň alebo takto, tak... Vlci napadnou. A přijde medvěd a tento dodělá, nebo jak? Medveď nájde mršinu a tento už dodelá. Potom už on pekne stiahne si z kože a pekne ide do toho. Takže s tím se také setkáváš, jo? S těma roztrhanýma laňkama, nebo... V poslednej dobe už hojno. Hodně, jo? Už áno. Už áno. A nemáš jako třeba strach jako z těch medvědů, nebo jak se chráníš, nebo mohli by tě napadnout, nebo nenapadnout? Seš v pohodě, tam jako s tou přírodou spjatý, takže nemáš žádný strach? Strach, je tam skôr rešpekt už. Respekt. Že keď vstupujem po tých nejakých mladinách, že v tej mladine, vo Vysokej hore, tam vidíš na diaľku a tam ťa vidí aj ten medveď, ale keď vstúpiš do nejakej mladiny alebo do nejakého húšťa, tak tam ho môžeš vyrušiť. Ty mu vlastne vstúpiš do teritoria. Do kuchyne a tam nie si vítaný ako host. Podľa mňa už... Ako mám aj kamaráta, čo mal akože vážny stret, bol dokúsaný, dávali ho dokopy. Jo? No, to napadla ho medvedica. Medvedice ho napadla? Jak z toho teda vyvázl? Byl dokousaný? Jak z toho? Ťažko, on roztrhané rameno, lakte, kryl si tvár, takže mu kúsal do ramena, do lakťov a nakoniec ho nehal na pokoji, ale jeho potom šili a tá trauma už tam potom je. No. Že už nemáš takú radosť. Nepamatuju si, kolik stehů říkal, nebo jak byl zašitej? To neviem, ale keď som to videl, bolo to zle. Ty si ho videl přímo roztrhaného, jako potom zásad? Ja nie, to sa stalo mimo, to sa stalo v inej časti, ale ja som s ním v kontakte, takže mi hovoril, ukazoval. Ty jízvy a všechno, jo. Jasné. A kolik mohla mě ta medvědice kilo asi? To bola taká už 150 kg a viac. No a ten medveď, keď sa rozbehne, on je rýchly, on ide 50. No, takže on ťa dobehne vždy. A on kde se to stalo? Někde prostě v tom houšti nebo v jeho teritorium toho medvěda? Nebo jak se to stalo? Museli vstúpiť do jeho teritoria spod nejakého vývratu. Vybehol. A ty máš natrénovaný jako lesník ten instinkt trošku tak jako sledovat, kde by mohl, jak by mohl ten medvěd, jeho teritorium. Vysleduješ to? Ono to je tak, že to vždy prekvapí. Že aj keď nadlabím, akože konkrétne sa nestretol, ani potom nejako netúžim nejaký blízky stret, keď vidím tak niekde na diaľku alebo a tí stopy, ale väčšinou oni sa motajú v takých teritoriách, že kde sa krmí alebo kde je nejaká mršina, takže väčšinou sa stráňa tých ľudí, ale to je také individuálne, že keď sú aj nejaké blízko dedín, nejaké krmoviska alebo nejaká sa niečo vyváža, tak on tam príde sa napapať, tak dneska už to je... Záleží na ktorej časti Slovenska. To Podpoľanie je také zaujímavé v tomto, že tam je toho veľmi veľa a tým ľuďom do dvorov idú tí medvedi. No a ty vlastně si i rybář zároveň, protože... Tým to začalo všetko. Čím vším to začalo? Ja si potom začal chytať ryby? Nie, ja som od malička, však to bolo furt akože len pri potoku, pri vode. A potom som si spravil rybársky lístok v 10 rokoch a ja som nemal kamarátov, nechodil som s nejakými partiami von a som bol len pri vode a v horách. Takže si byl pořád v horách. To bolo už... Když jsi byl malej kluk, jak tam vypadaly ty potoky s těmi pstruhy a jak vypadají dnes? No tak to už je veľký rozdiel, že ja si ešte pamätám potoky plné pstruhov a hlavne potoky plné vody. A dneska, 20 rokov potom, 30, tak tí potoky vysychajú a tých rýb tam nie je to len obstruhu, ale celkovo, že tie prámenia keby sa strácali. Niektoré potoky vyschli, tam tí starí ľudia, čo mi hovoria, si nepamätajú, boli potoky suché.
A tí ryby samozrejme tiež, to je zúfalosť v niektorých častiach. To pstruhy vymizli z potokov, nie je tam rakov, takže byli tam ráci, dneska nejsou mloci, ráci, no a takže vidíš ty změny, že něco se děje s tou přírodou. Sám akože skúšam aj pstruhov nejakým spôsobom tam prinavrátiť, ako v rybárskom združení dochováme aj plôdik alebo napúšťame ikry a dochováme nejakých pstruhov, ale je veľký preačný trak, napríklad vidry sú u nás, čo nikdy nebolo. Tá vidra príde, ona ide po potoku hore, pokým tam niečo živé je, tak neodíde. Vyžere, ide preč. Takže ty teďka vydáváš tam vidry? Tých je veľmi veľa. Hodně. Veľmi, a to je taký fenomén, že stále viac a viac, v podstate to chránený živočích, ale tých je vyššie ako pstruhov. Ako pstruhov. A v podstate áno, lebo nejaké tie generačné stáda tých pstruhov, tých starých, lebo každý potok mal nejakú tú svoju genetiku tých rýb, to zaniklo. To už všetky tí potoky sú odkázané len na to, že sa napustí, čo tam tí rybári dajú. V podstate, keď tam sa nedáva nič, tak v tom potoku nič nežije. No a jak vnímáš teďka třeba u vás smrkové lesy? U nás je kůrovec, u vás to až tak není na Slovensku. Ale je. Ale ne tak, jak tady. Není to v takové míře. V podstate tam, kde pôsobím ja, tak ja mám lesy väčšinou listnaté, bučiny. Bučiny, dubiny, ale tento problém je toho stredného Slovenska, tam, kde tí smreky sú a vlastne, kde v minulosti bola nejaká tá bán-ská činnosť, kde sa tí smreky pôvodne vyťažili a to je vlastne, nazýva sa to nejaká nemecká škola lesníctva, kde boli vysadené tie umelé smrekové monokultúry kvôli rýchlosti a takej tej užitkovosti toho smrekového dreva. No a tie lesy sú oslabené, taktiež to vplýva. To počasie, tá klíma, skrátka, tí lesy sú stále slabšie a slabšie a neznášajú taký nápor a ten kôrovec, on už len dokončí to, čo je začaté. Když hovoříš vlastně o té přírodě, já jsem o tom mluvil se šamanem a já jsem byl svědek toho, když jsem se šamanem jezdil do zón, on říkal, tady nerostly vůbec stromy. Ten pozemek koupil jeden člověk, který za mnou přišel, co s tím udělat. Tak já jsem teda pohostil ducha tajgy. No a dneska tam má plno stromů, jo, a tam i sbíráme stromečky na rodové rituály, jo, vybíráme. A on, když viděl tady přírodu, on říkal, no to všechno lze obnovit, samozřejmě je to zanedbané, ale to je první věc, pohostit ducha přírody Changechána, jo, aby pomohl, a druhá věc se o to správně starat. Takže tady by se dalo vytvořit to zcela jinak. Dneska ty stromy a to je jasné. vysázet, jo. Na základe ešte týchto vlastne tých smrekovej monokultúry, tak v podstate ten smrek na tých stanoviskách je nepôvodný. Na veľa stanoviskách, že dneska ten smrek, oni sadia 300 metrov nadmorskej výšky. On tam nepatrí, čiže on patrí od 1000 viac, kde má nejaké prirodzené zastúpenie. Čiže on bol na veľa miestach v minulosti vysadený nesprávne. Čiže tým, ako aj je teplejšie, tak on tam chradne. On potrebuje viac zrážok, chladnejšie prostredie, takisto ako jedla. Že oni sú príliš nízko na to, aby tam prosperovali. Je to čisto len z tej užitkovosti a z toho ekonomického hľadiska toho dreva. A to je so všetkým tak. No, hezky, Andrej. Tak já se tě ještě zeptám takovou mezi posledníma otázkama. Tady jsi tak silný, jako je tvůj nejslabší článek. Co by si k tomu řekl? Jako? To som pochopil asi tak najviac, že môžeš aj trénovať alebo byť na niečo špecializovať, ale v podstate to je aj s tým ohnívkou tej reťaze. Že tá reťaz môže byť hrubá, silná, ale keď to ohnívko jedno bude slabé, tak tá reťaz sa praskne. Skrátka, je to tak, väčšinou som to teraz s tou myslou sa to dá pekne prirovnať, že môžeš byť silný, nadúpaný, môžeš byť zdravý, ale pokiaľ tá myseľ ťa dokáže alebo nejaké tie strachy lámať, tak ťa to zlomí na tej fyzickej úrovni. Že... Tak ti to zlomí. Tam musí byť všechno v souladu. Je to tak, že v podstate to vedomie, ktorým sme, a ak som si to prečítal, že to telo je vlastne len prostriedok toho ducha, tak je to najsilnejšie, čo tu máme. Tak. To je krásně řečeno a já myslím, že bychom to tímto zakončili. Nebo chtěl bys ještě něco dodat? Takže... Dodaj ty.
Takže ještě jednou tvoje stránky www.vlastnousilou.sk. Takže kdo bude chtít s Andrejem spolupracovat a podívat se na jeho stránky, tak ty do budoucna budeš velmi dobrý učitel s tímhle, jak pomáhat ostatním lidem, jo, v té čisté alternativě. Jo. Takže já ti v tom fandím, držím ti palce a vám, mladým klukům, všem držím palce v tom životě, v té síle, v té lásce a v té radosti toho života, abyste si to hezky užili. Takže měj se hezky, já se s tebou loučím a Ďakujem za pozvanie. vážení a milí, taktéž, mějte se krásně a zase příště. Ďakujem. To je tempo. Doufám, že to tempo neopustí. Pojď, Andrej, pojď. Nepoznám, ale podľa tempa to není krčmový typ. Ideš, poď. Pojď. Oh. Kokso. Poď. Pojď, už len pár schodov. Posledné schodíky, ako je cieľová rovinka. Dobre.